popoludne na Infovojne s Adrianom. Počúvaj, mám tu. Najskôr sa pobavíme o tom. Pobavíme sa najskôr o tom Kotlárovi. A mnoho ľudí je, podľa toho, ako sa Fico vyjadril, tak sú ako nádejní. Len hlavne boliči Smeru si niekedy neuvedomujú, že strana Smer je ako, jak tá minca. Má dve strany. Takže ja budem ujúkať a tlieskať a budem nadšený, až keď sa to stane. Alebo zatiaľ vieme, že reči a skutky sa mnohokrát nejakým spôsobom nestretávajú s realitou. Takže čo si myslíš, jak to dopadne s tým Kotlárom? No, prskajú s hlasáci, Drucker najmä, prská aj Matúšu Tejšto. Drucker, taký konzervatívny človek, som počul. Taký konzervatívny. Toto mi zaklamal v relácii minister. Môj Bože. Raši dokonca vyhlásil, že nie, že by sa mal vzdať toho postu spolnomocnenca, ale že by vraj mal odovzdať aj lekársky diplom. Pozri sa, mnohí ľudia majú, ja by som nepovedal, že svedomie nejaké. Hej. Ja som to videl, Maťo, a čo teraz mám robiť? Že seká video, no tak seká. Bude ako nebolo. V archíve bude v poriadku, keď si to stiahneš odo mňa. A čo som to robil? Mnohí samozrejme hovoria iba o tom, že čo ako aj s ním, ale mnohí máte proste, ani nie že zlé svedomie, ale máte prsty namočené a v týchto zločinoch. Hej. Ja sa vám nedivím. Hej. Nedivím sa vám ani trošku. Ako jasne, samozrejme, že budete prskať, budete rozprávať. Nebudem vás za to kritizovať, lebo vás chápem. Ja by som sa bal, a ja by som prskal, keby mi hrozila basa, alebo že mi niekto zobral tých 600 000, čo som si každý mesiac nahrabal od ľudí, čo zarábajú 1000 eur mesačne. Jasne, že by som sa bál. Prskal by som. Ja vám rozumiem, to je v poriadku. Ako môžete si výskať, koľko chcete, veď to je v poriadku. Ale aby som ja bral ako bernú mincu alebo nejaký seriózny názor ľudí, ktorí terorizovali a okrádali Slovákov za tých 3,5 roka, na to zabudni. Ty si kvíkaj, koľko chceš, to je v poriadku, ja ti to neberiem. Ja nebudem absolútne tvoje argumenty brať, pretože si zločinec. Rozumieš? Ty máš právo kvíkať, ja mám právo ťa nepočúvať. Hej. Nechajme, však nejak sa to vyvrbí. Uvidíme. No však tak to nejako o tom informovala televíza. Prešetrenie pandémie covidu dostane viac právomocí. Koaličná strana Hlas pritom s Petrom Kotlárom opakovane vyjadrila nesúhlas. Uznesenie a ultimátum. To včera priniesol na tlačovú konferenciu Peter Kotlár. Podľa jeho záverov vakcíny menia DNA, sú biologickou zbraňou a Svetová zdravotnícka organizácia chce obmedziť suverenitu Slovenska. Ako náhle sa rozhodnú nedať túto správu na vládu, odstupujem. Zavádza verejnosť, klame a vlastne šíri takú hmlu, ktorou nás ako keby oblbuje. Vy by ste si prečítali tú jeho správu, keď bude zverejnená? Tak ono, my si budeme hlavne teraz čítať správy, ktoré zverejnili odborníci, epidemiológovia. Peter Kotlár neskrýval sklamanie, že za jeho správu sa nepostavili takmer žiadni slovenskí lekári a vedci. A faktom je, že za ním nestojí ani koaličný Hlas. Ľudsky vám poviem, pred vami stojí človek, ktorý je trikrát zaočkovaný. Som trikrát zaočkovaný a riadím sa faktami. Ja by som chcel, aby sme mali takú správu, ako sme si na začiatku objednali. Neočakávam, že vyrieši mi pôvod vírusu, alebo či bolo z vuhanského laboratória, alebo z nejakého trhu, z netopiera. Pán Kotlár má svoju úlohu, ak ju nechce alebo nevie splniť, tak je naozaj priestor na to, aby odišiel. Stretnú
stretnutie na úrade vlády sa konalo popoludní a po jeho skončení sa Peter Kotlár kamerám vyhol. Pán Kotlár! Z úradu vlády prišlo podvečer len písomné stanovisko. Peter Kotlár má plnú podporu premiéra pri svojej práci a dostane viac právomocí. Jeho uznesenie sa prerokuje. Otázkou je, či na vláde prejde. Budete hlasovať proti na vláde? Nešpekulujme, prosím. A budem hlasovať iba za takú správu, o ktorej budem ja osobne presvedčený. To vám vravím rovno. Za správu, kde je napísané, že vakcíny menia DNA? Pokiaľ to tam bude napísané, tak za zmenu DNA vakcínami hlasovať nebudem, pretože nechcem po svojom hlasovaní vrátiť svoj diplom lekársky. Ak chce vláda splniť ultimátum splnomocnenca, má na to ešte týždeň. Gabriela Kajtárová, Televízia Markíza. Vrátiš lekársky diplom. Vidíte, toto sú tie... Takto to funguje, hej. Najskôr tá diskreditácia. Hej. A ten... Jak sa volá Šaško či Šašek ten... Ten nový minister. Čo? Šaško. A to, že je trikrát zaočkovaný. A čo? Ja nie som ani raz. A čo? Aký je medzi nami rozdiel? A? Zapýtam ja. Zatiaľ žiadny. Pán Šaško, počkajte zo 2-3 roky. Potom sa môžeme pobaviť o tom. Ak budete medzi nami. Ale ako, a čo? Že si zaočkovaný? No tak si. Ja nie som. Aj? Veď taká ikona tých opatrení bol aj pán Nebohý Krčméry, ktorý tvrdil teda, že na otázku, a či, čo tie dlhodobé nežiaduce účinky. Či to uvidíme o 5 rokov. Pán Raši, vy keď ste študovali a chcete vrátiť diplom, vy ste mali na hodinách alebo ste štátnice robili s mRNA vakcíny, predpokladám. Vtedy ste nemali podpúr. Všetko, dizertačné práce, všetko si robilo s mRNA vakcín. Ja viem, hej. Veď ale... Ďalšia je, že epidemiológovia sa musia vyjadriť. Ktorí? Tí, čo schvaľovali 20-metrové rozostupy v prírode? Tí, čo schvaľovali 2-metrové odstupy? Tí, ktorí schvaľovali a dvíhali ruku za tie opatrenia, ktoré sme tu mali, za tie nezmyselné opatrenia? Že v aute dvaja, keď sedia, musia mať respirátor? To naozaj? Epidemiológovia? Keď dôležitý je zdravý pohyb na čerstvom vzduchu? A vy ste ľudí zarúškovali. Na toto ti nikto ale nebude z nich odpovedať na tieto argumenty, pretože oni iba povedia, že proste takto to je a tým to skončilo. Na čo ja chcem upozorniť? Toto je takéto, to je ten prvý krok, ktorý urobili. Hej? To znamená, že vykrikujú, že je somár, Kotlár a zosmiešňujú ho. Hej? A čím viac sa zakúsne Kotlár, tým je väčšie nebezpečenstvo, že vyťahnu niekde nejakého cintulu. Hej? Nevrajem, že títo somári z hlasov ako nie. Určite nie. Hej. Ale sú majitelia farmaceutických firiem, ktorí majú súkromnú armádu a súkromných, jak by som to povedal, ľudí, ktorí odstraňujú problémy. Hej. No, takže len aby ste vedeli. Hej. A Kotlár, pán Fico, Kotlár by mal mať aspoň nejakú ochranku, aspoň proti kreténom. Ako samozrejme, keď sa ho rozhodne BlackRock odpratať, tak ho odpracu. Hej. Ale mal by si Peter dávať pozor určite. Toto sú iba prvé kroky, ktoré začali robiť. Hej. A otázka je, ak Slováci nezožerú ten mainstreamový narratív, narratív strany Hlas a konzervatívneho politika Druckera, lebo ten je najkonzervatívnejší, viac jak šproty, hej. No tak potom prídu ďalšie kroky. To nie je, že ja by som mal nejakú kryštálovú gulu, lebo nemám. Ale v minulosti takých ľudí, ako bol Kotlár, bolo plno. Hej. A tak boli nešťastní potom zo svojho života, že dvakrát sa zozadu strelili do hlavy. A úrady povedali, že no, samovražda. Takých prípadov je veľa. A mali by sme veriť takému veľkému odborníkovi, ako je bývalý minister Krajčí, ktorý sa rehotal s Matovičom na tlačovke, lebo objavili análne testy na COVID. S týmto ste boli tiež v poriadku, milí epidemiológovia. Kúkaj, počúvaj ho. Toto stojí za to. Čiže tí ľudia, ktorí si dali dole to rúško na verejnosti, tí za to môžu? Tí ľudia, ktorí ich individuálne nerešpektovali, častokrát doplatili aj svojimi vlastnými životmi. Nie všetci, pretože to ochorenie COVID-19 je naozaj zvláštne v tom, že všimnite si napríklad, deťom to nič nerobilo. Nie. Časti. Nie, ale ste ich očkovali deti. To tiež nič neurobilo, len to roznášali. Preto tým antigenovým testovaním sme ich vychytávali, aby to ďalej nešírili.
a časť populácie, najmä starší, chorí, chronicky chorí, ale aj niektorí pri plnom veku z nejakých dôvodov na to ochorenie zomierali. A vieme, že obezní ľudia napríklad mali veľký problém. Áno, boli tam tieto samozrejme jednoznačné predpoklady, ale naozaj niekedy aj relatívne 40-tník dostal COVID a zomrel. A viete, to je tak, že aj my v súčasnosti, každý z nás na určitú infekciu reaguje vždycky trošku ináč. A naozaj tento COVID sa správal v tomto veľmi zvláštne. Mimochodom, preto fungovalo to plošné testovanie, lebo vy ste vychytávali kvázi tých, čo tvrdili, že COVID vám nič neurobí a oni ho len roznášali. A zároveň ste chránili tých, ktorí keď COVID dostali, zomierali. Takže z môjho pohľadu, tí, ktorí dodržiavali opatrenia, moja stará mama, 99 rokov, dodržiavala opatrenia, žije. Hej. A poznám kopec ľudí, ktorí dodržiavali opatrenia, žijú. Tí, ktorí tie opatrenia nedodržiavali a viezli sa na vlne dezinformácií, žiaľ COVID častokrát dostali, čest výnimkám, ktorí to dostali, že to nemohli, lebo aj to sa stalo. Ale opäť, prečo ich dostali? Pretože niekto iný nedodržoval tie opatrenia. No, čiže tá polícia, keď to bude vyšetrovať, by mala čo? Stíhať tých, ktorí vyzývali na námestiach rúška dole, alebo stíhať ľudí, ktorí dostali COVID? Ja toto vnímam. Iné mi z toho nevyplýva, pán Krajčí, z toho, čo hovoríte. Ja toto vnímam ako politickú persekúciu. Oni potrebujú nejakým spôsobom sa vyvršiť na tých predchádzajúcich vládach. Však sa pozrieme do iných krajín, kto to takto robí. Ako v iných krajinách zomrelo ešte násobne viac tých obetí, keď to boli samozrejme väčšie krajiny. Tak, milý môj krásny zlatý chlapec, Krajčí, počúvaj ma sem. Bože môj. Sa ťa opýtam, teda tí, čo nedodržiavali opatrenia, zomreli. Tí, čo dodržiavali opatrenia, nosili poctivo rúško, tak nezomreli. Tak mi potom povedz, lebo taká Veronika Remišová napríklad, ona bola veľká podporovateľka tých opatrení, ona podľa mňa v respirátore a možno aj v manželstve jej to prospelo, aj spávala. Hej. Ako je potom možné, že Veronika Remišová sa verejne vyjadrila, že trikrát sa dala opichať a trikrát mala COVID a ten tretí bol najhorší. Veď dodržiavala opatrenia. Tak ako to je? Teraz si to premietnime do dnešnej doby. Chrípková sezóna. Hej. Vtedy chrípka nebola. Nepoznali chrípku. Vtedy umrela chrípka. Teraz chrípková sezóna je. Je desiatky tisíc ľudí je nahlásených s respiračnými ochoreniami. Teraz teda, keď nemám sopel, tak to akože som úplne v pohode, som zdravý, tak podľa tohto pána Krajčího roznášam chrípku, keď som zdravý. Lebo toto povedal, že ty si nemal príznak, ale si to roznášal. Predtým to COVID šialenstvom, lebo... To isté povedať, že to presne ma môže odsúdiť súd za znásilnenie, aj keď som sa tej baby nedotkol, ale nástroj na to mám. Ale to on si hovorí odborník. Títo ľudia... Vy sa zamýšľate, čo vypustíte z huby? A veď ono je to jedno, čo povie. Ale treba povedať jednu vec. Ono to nemá s vekom nič spoločné. Tak ako pri takomto chrypkovom ochorení, buď teda máš imunitný systém nejaký, ktorý ťa obráni, ej, alebo nemáš. A teraz, samozrejme, rôzne ľudia na to reagovali. Ja viem, lebo je to netopier, zákerný netopier, ale pred týmto šialenstvom 40-tníci zomierali na chrípku. Nie, že nie. Čo rozprávate? A to podľa vás teda údajne je oveľa, oveľa slabšie než ten COVID, lebo ten COVID to bola hrozná vec. Hej? Však zomierali na to. A o tom sa nikto nebaví. Ani o tom sa nikto nebaví, že to 3,5 roka chrípka nebola. Odišla niekde do Humpolca asi. Hej. Ako tieto somariny, čo rozprávate, to je jedno, nech to vyšetria. Ja viem, budeš krejčí, jak sa voláš, ty debilko. Ja viem, že budeš prskať. Hej. Budeš hovoriť, že je to politické. Ale to boli politické rozhodnutia, ktoré ste urobili. Zničili ste ľudské životy, spôsobili ste smrť desiatkam tisícom ľudí, spôsobili ste krach mnohých firiem. Ničili ste rodinné vzťahy. Z okresu do okresu si nemohli ísť, lebo niekedy Mečiar tu nakreslil čiaru, tak cez túto čiaru sa nešlo, lebo Mečiar ju nakreslil pred 30 rokmi, že? Lebo nejaké červené čísla boli, tak sa zatváral vagón v pohybujúcom sa vlaku, ale asi nešiel tak rýchlo, jak ten COVID, ten vírus tam išiel. Tieto somariny v prírode, rúška 20 metrov, v meste 2 metre, ale v lese 20 metrov. Ako vám drbe, vy si myslíte, akože čo? Že my sme ako teraz čo? Senožereme? Že my toto nevidíme? Ale na toto nikdy nebude odpovedať. Rozumieš ten žebrák? Nikdy. Ani jeden z nich.
a neviem, budú hovoriť o nejaký veci, niečo, aj neviem čo. Však v poriadku, dal si sa opichať, si opichaný, ja som sa nedal, nie som opichaný, môžem zomrieť, môžem, môžeš ty zomrieť, môžeš. O čo tu ide? My, rozdiel medzi nami je tento, my nikoho nenútime a neho nenohovárame, aby sa nedal opichať. Ja každému hovorím, keď chceš, daj si 8. Však ten Šaško si môže ešte dať ďalšie 4 boostre, veď ak domov v tom bráni, je minister, snáď mu nájdu nejakého Pfizera. Ale, by ma zaujímalo, ale, ty dotyčný, keď aj to novou. Ale ty ma nebudeš nútiť, aby som ja do svojho tela si niečo dával. Budeš mi hovoriť, že som nezodpovedný. Mne je to jedno. Ako náhle ma budeš chcieť nútiť, ver mi, že sa stretneš so svojím stvoriteľom skôr než ja. Rozumieš, ty ma nebudeš nútiť, ja ťa nenútim a ty ma tiež nebudeš nútiť. A môžeš ma zhadzovať a zosmiešňovať a ja neviem čo. Je to moje telo, je to môj život, je to moje zdravie. Rozumieš? A tvoje telo a tvoj život, tvoje zdravie bude OK, kým nezačneš mňa nútiť. Vtedy začneš mať ale obrovský problém, môj zlatý, každý jeden z vás. Ak si myslíte, že si vás nevieme nájsť, vieme si vás nájsť. Nebudete ľudí nútiť, aby si nechali pichať sračky do seba. A keď to niekto chce, však nech sa páči. Nikto mu v tom nebráni. A keď niekto chce zistiť, že teda čo sa deje, tak vy veľkí vedci a vy veľkí odborníci, ktorí sám sebe si vieš priznať, že kokos, nevieš úplne presne, že čo sa ako deje. Hej? Ak nie si teda úplný debil. Kde je problém v tom, že niekto to chce vyšetriť, alebo niekto sa na to chce pozrieť? Však nech sa na to pozrú a možno sa ukáže, že celý čas ste mali vypravdu. Čo viac si môžeš želať? Jak poutierať nejakého kotlára, rozumieš? Jak nejakú podlahu zo špinavého handru? Problém? Však ti nahráva. Však sa ti odkrýva. Však ho môžeš takto sejmúť. Tak ho nechaj, nech sa umoce. A potom môžeš vybehnúť a povedať, vidíte, kretén. A Lichtner ešte väčší kretén. A hotovo. Napriek tomu teda, že ja netvrdím veci, čo tvrdí Kotlár. Ale nie. Samozrejme, bojíte sa, že niečo sa zistí? Čoho sa bojíte? Normálny človek, ktorý je presvedčený o niečom. Hej? Že to takto funguje a niekto iný to ide si urobiť nejaký dôkaz na to, tak ho nechám. Nechám ho, nech ten dôkaz teda potvrdí moju teóriu. Hej. A tým to skončilo. No ale ako náhle to nerobíš, ako náhle chceš odpáliť ešte predtým, než ten dôkaz teda ide vytiahnuť v tvoj prospech, lebo však iný nemôže byť. Samozrejme. Lebo ty máš pravdu. Tak začínaš byť podozrivý, debilko. Rozumieš? Začínaš byť podozrivý. A toto je v tom. A nič mi nemôžeš ty nahovárať. Môžeme vytiahnuť 45 štúdií. Podľa toho, ako sa správaš, ja vidím, že niekde je problém s tebou. Však ho nechajte. Však keď máte vy pravdu, iný dôkaz nemôže existovať ako to, že máte pravdu. Budete to mať čierne na bielom a potvrdí vám to konšpirátor Kotlár. Čo viac chceš? Zavrieš hubu všetkým raz a navždy. A nič nemusíš robiť. Len čakaj. Jedine, že by si si myslel, že niečo iné. Jedine, že by si chcel zakryť svoje zločiny, ktoré si robil 3,5 roka. Svoje zlodejiny, svoju špinavosť, ktorú si hlásal bohorovne aj pred kamerami. Možno vtedy. Vtedy by som sa ja tak správal ako ty. Počúvate Rádio Infovojna.